Brána do sveta tanca a výtvarného umenia alebo jazykom tanca a umenia. Tanec, jeho hĺbka a múdrosť, umenie s určitými posolstvami a víziami nás môžu viesť k pochopeniu zmyslu života a jeho krásam. Tie isto ponúkne Brána na námestí generála Milana Rastislava Štefánika 3, kde možno pookriať pri pouličnom umení. Už na samom začiatku bude vstup vďaka hudobnej reprodukcii spestrený tanečným krokom, ako aj vizuálnym umením. Na prvý pohľad prázdna stena sa s pomocou svetelného príslušenstva premení na pohyblivý obraz plný farieb a rôznych vzorov. Oku uľahodia a okolo idúcich prilákajú zrkadlá a svetlá umiestnené v rozsahu celej hornej časti priestoru a tak vytvoria nevšednú bránu, v ktorej počas prechádzania budeme môcť sledovať hru svetla, tieňa a obrazov. Takto sa budeme môcť ocitnúť v nevšednej atmosfére umeleckého priestoru už pri obyčajnom prechode z obytnej časti na hlavné námestie. Doposiaľ prázdny a nie príliš veľký priestor sa premení na príjemnejšie a atraktívnejšie miesto rozkvitnuté zeleňou, ktorá mu vnesie život a energiu. V centrálnej časti priechodnej uličky budú v prípade výstav umiestnené maliarské stojany, takisto sa tu budú konať rôzne kurzy maľovania, kreslenia, výtvarného umenia a tiež rôzne besedy či vernisáže. Vytvoríme tu priestor, ktorý bude predstavovať tanečný parket v dizajne prírodných prvkov, farieb a živlov, na ktorom vystúpia a kurzy povedú nielen profesionáli, ale svoje telá budú môcť rozhýbať aj návštevníci školy tanca, pouliční umelci a samozrejme bude slúžiť pre širokú verejnosť.